Cože? Nemá šancu počítat, to keď si dá aero, můžeš mít výkon nějaký střeš, ty kokos, to nemá šancu. Hej, dobré oči, hlavně dobré dojdete a dobré bude. Žádný stres. Dneska si to treba už odnužiť, jak Peťo povedal, ne? Trošku zahviezdiť, užiť si. A ako bude, tak bude a... Práte najlepšie, čo viete. Keď pôjdete do šprintu, kľudne huknite. Keď nie, nemusíte ani hovoriť. A keď sa budete cítiť, že ale chcete ísť, tak choďte. Každý bude dobrý, aj keď sa tam budeme dva byť o posledné miesto. Ja budem podľa Pavra tu prvé kolo. A podľa toho, ako sa budem cítiť, ak budem odpálený, tak môžem to vykašľať. No. Kurva, všetko nachystané, poukladané, kurva, jak Marečku, podejte mi pero. Jeden bač, druhý bač, gel. Janko, príprava je dôležitá, tak to má byť. A nakoniec ma tam neprepne. Čo je to neprepne? Není v evente? Není, ešte mi ho ani nepíše. Čo? Neblázni, minúta je do štartu. Ty si to zrušil. Nie, tak ty si mi kázal, že som tam. Nie, 49 sekúnd, 48. No, ako zázrak už nespravíš, ak nie si to v momente, tak neviem teraz povedať narýchlo, že čo. No dobre, no, však to je tým pádom smola. Čo mám, nepíše mi nikde nič, ja som ti hovoril, že nemám to tam. Nepočul som. Ja som ti hovoril, že si v kompanii neprihlásený. A už vôbec to asi nevyriešime, no dobre. To už mu dopadlo. Odhlásiť, prihlásiť, ale to nedáš za 25 sekúnd. Sa nedá dodatočne, no. Že? Nie. Piče. Piče, ale, ale ste ma otrckali. Ako keď to riešiš 15 minút pred, vieš to ťažko potom, no. A kere tu, kere sme to my vyvrezili? No jedno už teraz. Až. Bčko sme, či čo sme my? Aj. A to piču, odem nás teda z hesla. Pokot pojebaný, vyjebaný. Piča skurvená, vyjebaná. Už ideme naživo. Jaj, no to je. Nič neurobí. Ktorý zapriať som vlúka. Thank you.
Pekne. To čo je? To bolo aké šufla. Čiak to tu ide? Vieš, hod. Čakám, čo sa bude aj teraz stúpaní. Tak, valkrom sa to asi vystarám. Thank you.
Teraz mi to dá nejaký pavra? Už nie. Máte kde už to dať? Nie. Dobre. Až po šprinte. Po šprinte. Dobre. Hore sa zase otočíme, zase šprint. Hej. Lebo mám ten roller, že čo s ním? 30 sekúnd ti vyžehli. 30 hey. Sekúnd budeš mať menší valivý odpor. Áno, to je všetko. To má odpáli. A prípadne, keď bude zle, alebo keď bude pred finišom, tak ho mi trošku pomôže. Dobre. Dobre, Ríši. Ríšo, vydrž, musíš, Ríšo, musíš. No, ty kokos. Ty vole. Thank you.
Oh, is that enough? Ja som ma tak hodný to objasnenia dokonca. To je všetko, čo som schopný dať teraz. Ja dúfam, že aspoň to držím palce. Thank you.
Lásko, ideme. No. A čo je tam vpredu? Toto sami Indiáni. Ukáž si ešte vpredu. Ja v princípe mal zatrvanie z bánik. Jo, chápem, ale či si to dobre, takže si OK. Hej.
snažím sa tam zostať, akože pochybujem, že sa ešte kto si odstrnie odtiaľ. Hej, hej, dobre, dobre, tak ho zostať, zostať, bude, bude dobre. Toto? Že v tom čosi, vieš, že tak by som sa tam udržal. Hej, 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 to je v pohode. A to je dobre, keď až. Aspoň šetri, hej, nech vydržím aspoň tu. Toto je taká pohode, skupina. Taká rozumná. Taká o level nižšie, až dva. Lebo hneď tam mi to normálne na šprinte mi to ušlo. No, ja som čakal, že po šprinte zvolnia, ale stále išli. 4 sekundy už som to nevedel. No, to oni nezvolnia, lebo po šprinte je to tak, že si zase musia dobehnúť tých predu a dole to pcete strašne. Hej, hej, oni si ľahšie doklepnú nakrátko ako ja, keď som tam mal dieru. Hej. A tam ešte, no. Dobre, však uvidíme. No ja, určite uvidím. Ale tu zadu je dobré. Aspoň chvíľu. Už keď sa pôjde hore, uvidím, ako bude. Však dobre ti ide teraz, nie? Tak, akože, farem je to fajn, ale na pocit to zrovna už zámoc nestojí po tom úvode. Ale to sa skúsim ešte... Prekvapivo ma to, no, to tempo má prekvapivo, ale to... Ja som čakal, že? A dlho to vydržalo, aha, dlho to vydržalo, vieš, že? Bolo sa ešte šupko, no. Som čakal, že koliečko a pôjde to pomalšie, ale to... Ja si myslím, že doteraz oni idú ešte, že? Hej, hej, hore, to sú tam riadne bomby, to neboj. To ti tam pekne trpia. No ale potom je také, že je tá skupina menšia. Že už je toľko ľudí, čo by ti ťahalo, vieš, tak... Tedy sa dá, ale kým je dosť veľká, tak to je ťažké. Preto, Lukáš, ty bojuj. Už ste to celkom okrieštili. Je nás tu dosť, aj tak. Hej. Sme tu traja. Od vás, ale celkovo to. Aj. 45? No. No, to je pekné, kopa. Ako... Ja idem tiež na celkové. Á, jasne, však. Zvodstvo to dobojíme, tako. Tak, ja som si to vyskúšal, tak... ale 18, to je. Hej. Aj neskoro som začal. Ja som tam, Peťa, ani nebol. Ja som od začiatku už obojal ocenec, takže asi tak. A nebol čo vyskúšať. Príprava 24. Ako? Že príprvom som bol 2-4. 2-4? Som, že 24, akože poradí. Ja aj tak. A zistil som, že to nebude sranda a tak aj dopadlo druhý. Nevadí, nevyskúšaš, nezistíš. Druhý som odtiaľ vypadol ak handla. A ty to si už doprtkám o svoje. No ja dúfam hlavne, že to vydrží. Tie troviny fajn, ale tie kopce... Uvidíme. Oni neprikladajú až tak. Keď sa pôjde toto posledné, tak je tento šprint a to je cieľ, alebo nie? Nie, nie, nie. Až nie, za tým. Nie. Za tým. Aha. Dobre, tak posledný... Za tým je taká brána, taká oranžovo-biela. Hej. Dobre. Posledný vyskúšam, ak budeš čoho. A sa udržím. Stačí, keď to skúšiš, ale že potom vyklad radšej na celkové. Tak, na celkové, presne. To už neprikladá na šprinte. Iba pozíciu tam udrží nejakú a potom z bomby. Asi tak. Ale zrozumiaľo, že tak bude rozmýšľať väčšina, vieš? Tak ak chceš ísť proti prúdu, prečo nie? Tak záleží, že ako chceš skončiť celkovom, no. Ale ja skončím posledný v tej skupine, určite. Vieš, ale... Si tam za oči? A čo? Že či si tam za oči teraz? Nie, ale ja neviem šprintovať. Môžeš, pozri Lukáš, kľudne chod do toho a potom z tej špice skúsať pochytiť ten záver tej skupiny, aby si tam bol, možno niečo ešte ukopeš. To budeš predu, vieš? Skúsim to posledné celoto skúsim, ak budeš čo pár, nie, dobre. No jasne, dobre, v pohode. Dobre. No ja sa už tu len vozím. Mám tak, jak s modrým, s kabelkom. Ale navyše tepí, no. Ja idem ze zelený. Kurva, keď som bol dneska aj tak pretekovo nahradený. Dobre, ako on to vyventiluje, hlavne sa nečertí, nič sa nestalo, také zvlášť. Janko ma mrzí, no.
kurva, posuň. Janko mal pošetrené, strašne. Ten by to tam dneska strieľal, ale... Pošetrené. Jako nejde sa mi zle, no... Ide asi celkom dobre, vrati, idem fú okolo 4. Aj dobre tepím. Vieš, niečo iné to v tom závodí, keď tá chytia dorazíta. Vyšpičkujú. V klube, no, viacej v klube, no. Áno, mňa vyškúbali už tiež na úvod. Do všetkého to teraz. Tam bolo veľa červenej farby, no. No. To bolo to fakt zahú, ty vole. A vôbec ako, ty šarely mi tam nešlo. Ale nie je to optimálne, darmo, no. To robiť nie sú nikdy asi fajn. Možno, že aj dobre, že ty. Vieš, sa neudržal. Ušetríš sa trochu. No, tu moc teraz, nie? Ale v tých rovinách aspoň, hej. A to proste musím vám prežiť, no. Jasno. Začínaš sprintovať už tu? Ono aj to bolo predtým, ja to nechápem. Chápem to veľmi dobre. Presne to je ten cieľ. Urobiť to ťažké. Držte sa. Zatávku, to sa zlepí, neboj, len drž. Dobre, už to zliepal, že musíš tak platiť. Vidíš, krásne si to raz dal. A kľudne, to už nemusíš dopredu, kľudne. Ty povedz trošku. Vidíš, prešpeň, aby mi to neušlo. Nie, ja som za tebou ešte raz pár metrov. Tu bojíš. No a poď pomaličky, pomaličky, pomaly, kľudne. Prietal zľahka, aby to bude do šprintu. Hej, tak 6 vedľa seba, 7, neboj. To je pomaly, keď sú vedľa seba, idú pomaly. To jedno môžeme nechať, tak v pohode. Dobre, poď, aby sme to teraz cítili. Ja myslíš dopredu? Dobre, strede stačí, fajn, výborné. Tu je zľahka, ideš zase dopredu. To tak stačia 2-3 šlapnutia, aby si sa rozbehol. A potom voľnejšie, on pôjde tak zotračil si ešte stále. Dobre, ja mám aero, tak to si nechávam. To neoplatí mi teraz zmiňať. Ako, a nechceš ísť s červeným, tie 4? No, to som mal strach. To by si si dal doslova pretek. Časovku vlastne, ne? Dobre, triko, a to by sme mohli tu skupinke dať. Posledne sa by asi trošku zvať, ale ona je dosť malá, nie je tu moc ochota ísť, takže ja si myslím, že to je by nejaký zásadný rozdiel. Ešte možno predposledné by to niekto chcel skúsiť, tak si to treba uhliadkovať. Á, dobre. A to je všetko. Teraz bude asi kľudné kolo relatívne. Myslím, u nás. Vy vpredu neviem, vy si tu osledujte. Tu je nás nejakých 39 ľudí dohromady. Ešte dosť. A ako sa ide? Tvrdo, či už sa zvolnilo? Už sa to ukľudňuje, už do sivého padám. Jo, aj to kľudne. Na rovinách, ale v kopcoch asi tvrdo stále, nie? Hej, jasné. No. Hlavne ten záver toho kopca, tam sa idú bomby. Hej. To oprie mi aj vyhovuje v dávnom stave, že sa ide takýto okruh. Tu sa nemáš tak v tej červenej.
No, som povedal, mám im to tu vzadu teraz, keď sa vozím. Tak je dobre. Ale čím ďalej, tým ťažšie je sa tam udržať. Hej, hej. A neboj, musíš si povedať, že aj im ubúda jesi rýh a musíš ísť na tú hlavu, kým ti to dá. Presne, kto z koho, lebo tam tak zaváhaš, na chvíľku asi skončil. Hej. Jedno zašľapnutie rozhoduj. Hej, ale to každý má toto, nemyslí si. Hej, 34 minút už, keď sa idú bomby, tak to je... Vlastne 1, 2, 3, 4... 4 krát sa išli šupky hore. Idete už 5. Na chvíľu. Meničko tam rýchla sprcha a pekne do tepla a regenerovať. Už si mohol mať prvé marcové fondo za sebou. Cez víkend. No, ty. Aj? Sobotu, nedeľu. A prečo by sa by mohol, keby ty? Myslíš? Hej. Až karaj ten od príznaku, ja si mal už nedeľu také. 5 dní, aký je negatív. Aký je negatív. To mne vychádzajú furt negatívy. Ale vraj, ja budem fit. A to poviem asi tak soličko, tak sa poprchať. Tak bude pekne. No, kúpi príde tak surovo, fúka, myslím, akože. Je pekne, ale... Na obedík. Není príjemný. Ráno, ťažko. Severný, Lačko, severný. No, taký hnusný, fáš. No. Máme to slnečko. A Petko, ty ešte ješ v marcovej Grand Fondo von? Nie, zatiaľ nie. Ja už pozerám, že keď bude pekne, teplejšie, tak už by som na bicykli chodil do roboty z roboty. Hej, hej. A, ešte tak 2 týždne, no. Málo svetla ešte. Hej. To je pravda, ty hlavne keď ešte do tej 6. Do 6. ste, že? No, do 6. Dobre sa to ide teraz už. Keď sa vieme aj takto normálne rozprávať. Dobrým. Ale na chvíľu to stichne. Ja som jediný tu mekám, Boha vážu. A jedeme hore na tú sopku do piče. Tvoju obľúbenú. Niekoľvek. No kur. No. Na Kajankovu máš 3 týždne manko. To si nemakal. Ale... Musíš teraz všetko vyzbíjať z toho. A ne, hlavne sa neodpal. Takých tu už bolo. Dajte klik pejáci. Pejáci. No ja zase ten výťaz nebol ďaleko vysoko. Mašku nohy roztáhnuť.
Ty kokos. Aj to nie. Vypad. Mrat. Wait. To je iná liga toto. Brat. Dobrá, Asko, pekne a rozumne. To sa nedá. Čo ti zrejme? Druhý. Tak dobre, nie? A tak kriek ma aj ma dal. To sa nedá. Keby som sa cítil, aby som zašprintoval. No, tak vieš, na prejazd. Ale nič také nebudem robiť. Tak si ma na záver. A spomenulo to trošku, je dobre. A teraz je tu ťažšie. To predposledné možno nie, a to posledné. Ja si povedu väčšie šufle. No to asi už. Už od koho, vieš. Ebo Lacko, tak si skúko pej. Teraz tu dnes ľahká stačí tak 100 vatov. 7, 90, 9, 80, 70, 80. Prešlo, ja si chcem dať do teba kľudne dupni. Ja by som ti akože nebránil to, hej, že... Nie, normálne idem. Práve, že ideme teraz úplnú pohodu, vieš. Áno, áno, tak to povedal, ja som na preteku ešte v živote asi nešiel. Perspektíve, no, tak... Mám pocit, že to idem len takú jakú jazdu, hej, ty. Hej, ja tiež. Aj tréningov sa to teda nazvať. A tak už je to jedno, lebo sám to bude boleť, hej. Áno, áno. Ale či už budem 43. alebo 58. tak to už asi... Nehal, a tak je to pár bodíkov. Ako však do sprintu idem na konci, ale myslím to, že keby som sa tu uháňal, vieš, sám. Ja, jasne, určite, áno, áno, to je pravda. Že to... Okay, jasne, nemám, áno, áno, áno. Som si prestral, sú už. Musím sa tu voziť. Jo. A ono v tom kopci sa moc zaujde, lebo to tempo je také, že pokiaľ fakt sa tu vozíš polkola, tak tých pár ľudí, čo má to záujem, proste ten rozdiel z tejto skupiny nespraví nám. Ne. Našťastie. Stále 39 ľudí. 30 ľudí? No, pekne, kde sa utesali? Kde sa si odparali?
toto už pôjde, stále až do cieľa. Hej. Mám bacha ešte nejaké tie kopčeky na tie nástupy a tak. Posledné kolo bude nástup, dlhý, až do cieľa. Áno, dá sa to čakať. Ale keď to uvisíš na tej rovine, na dole kop, vieš, po šprinte, jo. Tak tam je šanca, ktorý sa dá uraziť. Skúsim strážiť klikbejákov a vyvie sa za nimi, aj keď oni majú oba viac, no. Je tam pekne pozície, postraží to dobre. Do your business. No to stačí na konci. No hej, je lepšie aj v tých červených teraz, keď sa tak dlho vozíme dole. To nie je také bolestivé. No dobre, čo ty zabil, Kladko? Zelenému som dal minútu hore na sopku. No, ty si darebak. To som, čo frajer, čo? Teba sme tu potrebovali. Ty čo tak robíš? V Paríži si mal jazdiť. No nie, tam po sopkách sa vozí kurňava. Čo si išiel v protismere? Minútu mu dal dole kopto keciel. Ahoj. Dole ma už vypíjajú. A čo, hoci, dáme repete? Aké repete? Idete do toho? Na body, na body? Neviem. A ak to cítiš, Rob? Ja si to potom pozriem. Čo si tam dovádzal? Kolo a pol dokonca. Ideme? Poďte. Teď je ťa horšie počuť. Koľko sekúnd je ten power up aero? 15. Aero. 15, ne? Ten pomer je krátky. Takže používať veľmi efektívne. Čiže na konci. No, tak môžeš. Alebo keď ti už, keď to strácaš tedy, sa oplatí. Keď strácaš použiť, tedy pritlačiť, aby si sa rozbil na ten power up, dolepiť a potom si môžeš zlomiť. Ak by sa to stalo, tu to tasne hrozí. To si ušetri na aftu, záverčný, vieš. Ako chceš, ja ešte miniem, ešte je dosť. Ale čo už potom môžem dostať, vieš, posledný hente na, vieš, nejaké pierko, to mi na nič, vieš. A tu mi doslova nepotrebuješ, vieš, nejako... No, to je dobré napadacko, môžem vyskúšať, tak aj ja tiež ho mám. To je pravda, nie je to až také tvrdé. Tak skúsime podržať.
Dá sa druhý. Poď si ma kontroluje. Ešmejt. Čo čakáš? To nedáš. Chce práve prešli tým šprintom? Hej. Ja ti ešte zase trhli ďalších. Možno nie, Lukáša. Dobre. Nechávam valec. Vôbec sa nejde, kokos. Kde je tu praja? Dobre. Tak ešte kolo vydržať. Respektíve niečo vymyslieť, tak sa vydať. Tak bez čoho. Držte sa. Keď ten traja ešte stále môžete byť prvý traja. Áno, prvý traja môžete byť. Aj Peter sa aj klikuje, všetko porazí. Jo. To ostane v detekty. Dobre, ale asi pošetríme tým pádom. Rozumný nápad. Nikde sa nejde, je to v pohode. No, si to poriadne umriadnú ten záver, vieš? Hej, hej. No, vlastne no teraz ešte nič bude diať. Už máš to posledné kolo? Za chvíľu, hej. Ideme do posledného. Teraz. Ja budem mať suverene najnižší výkon zo všetkých asi. Ty vieš jazdiť balíku, no. Ale prdke by sa vedel som vpredu. Ako myslím, že s rozumom, hej, že... Dajú ja to, hej. No, ja sa viem tam zadu položiť, to je pravda, no. To je veľš, to viete aj naživu, že to viem, dobre. Zadu sa voziť. Však, Janko. Aha. Aha. Tomu ide najlepšie. Ja nepotrebujem žiadne Ultegri 12-ky robiť štatistiku, na ktorom idem kolečku, ja sa topí tam Ríša. To ti neviem povedať, tak. Naštudujeme za celý rok. Pozriem ako vzadu, že áno, Janko ide vyššiu kadenciu ako ja, tak má sa ľahší prevod. Ja mám, dobre, 52, 14, tak on ide asi 52, 15. No, nejakých 10 minút posledných. Hoši, tešilo ma stráviť s vami takéto chvíle. Ešte nie, ale to nebudem vládať rozprávať. Potom sa budem mojkať. Ešte sa sústreď, ešte to tam zamiešaj. Tak, ešte nie je koniec. Ešte treba dojsť a potom sa budem mojkať. Ale akože bolo to celkom takých tých produktívnych 8 týždňov. To by toho povedal. Zober si, že ja som mal ísť jeden, maximálne dva. A nakoniec to bol sa mi zdať, že 5. Alebo 6. Pozor si potom štatistiku, 6 myslím, že ideš teraz. A mi zdá. To vás je ako ja. Len ten COVID to vieš urobil, lebo však ja som už... Áno. Že nemá a potom musím a hento, hento a už to šlo. To je s tým riadne zaujímavá, to je pravda. Asi, že sa nevie po covide ešte úplne dostať, no tak. To čo? No, že aj profici niektorí sa nevedia dostať, vieš, že? Áno, áno, ten covid je skranda, no. V tom výkone, vieš, že? Hej.
Hej, ktorí sa tiež rýchlo zadýchajú, že vidia ten výkon dať ako ja. Teraz. No. Ale ja som to nevedal ani predtým. Tak je to v poriadku. Máš mám dobrú teraz, hej? Ako? Máš mám dobrú výhovorku teraz, hej? Čo mám? Ešte raz. Dobrú výhovorku. Nie, nie, mám o to papier, to je základ. Aj tak. Mám ja všetko papier, nie výhovorku. Výhovorka ti je pomôcť, a papier to už je vážne. Hej, hej, to už má vážnosť. Áno. Keby si sa len domnieval, že máš COVID, tak to nemá takú váhu. Áno, proste tak. Ešte som už vedel, asi mám trošku, aha, vidíš to? Ja nemusím jazdiť tak rýchlo. No, hoši. Čo už ste chceli, vidíš tie rýchly, mi ešte nebude hovoriť do tej garažky. Ako? Hej, už sú chceli, my je. Nie sú. Minútu, tedy. Začíname stúpať. Hej, hej. Aj my, ale len v tej garaže. Koľkož potom to už bude presne. Potom to už budem presvieť, ako vyzerá Champs-Élysées. A čo si to sleduj, to už to môže byť celkom zaujímavé. Ale nie, dobre, dobre. Nič sa nedeje. Rýchlujeme. Čo tam dalo to aero teraz? No a čo? Nejaký expert. Aj. Podobne, asi sa cíti teda normálne bez pavrápu do sprintu, takže to tam zavadne. Ťažké to je, vieš, tá príľba, tá aeropríľba, tá je ťažká. Veražím palcu, až je predná skupina. Hej, Lacko, ty žiješ na výkon. Ty si fakt dáš pozor, pekne, obozretne. Nerad by som bol, keby to teraz odparal niekto. Á, neodparal to tak rýchlo. To trikrát dupneš asi zadne, vieš. A to uvidíš, keby je nastupovať. A sa zdvihne pán Drolák a pôjde. V tom kopci to bude skôr, to už tu na tej trovinke nikto nepôjde. A keď hej, tak by to bolo dosť divné, ale však môžete, no. Ak sa cíti, že na rovine všetky zdrhne a potom v kopci to akože udrží sám, tak dobre. Potom tu nepatrú do tejto skupiny. Asi tak. Ani celkovo do bečka. A možno hej, ale v tej prvej skupine. Taký Peťo by nás tu podľa mňa porobil, keby si dal rozhodnúť. Ja prošlo. Jasné, quick pay. No, poďte vy tam vpredu. A sa to už kráti. Ešte 36, vy už zakúste v cieli. Držte sa. A konec som rád, že som to odjazdil a že som fakt nemusel ísť tie šufle. Keby som išiel tak, ak bylo grcne na úvod, tak neviem, ak by som skončil celkovo. Aj to by som. Aj keď zase trošku mi to aj ľúto. Á, tak čo ono, čo ich môžem počiť to. Ja som čakal, že sa tam nejako zazubí. Aj, hej. Ale na smola. No poďme, Lacko, teraz musíme zazubí. Hore, power up. Ja viem, to spúšťa, to je málo. Ale poďme za nimi zatiaľ. To môžeme nechať. Jeden nevadí. A ten druhý je za chvíľu pri nás.
No poďte, chalani. Sme vás videli. Aj. Nás. Zdravá na deň. Ako? Peťa skoro umral. Peťa, dobre. Určite dobre podal z útov. Pekne. Dobre, myslím si, že to jedno v tom závere môžeme dať úplne vpredu. Zostávam tu. OK. Aj, kurňa.